To je veľmi zvláštny názov, to by som si nekúpil. Tak je to podľa knihy, ktorú si mi daroval na Vianoce? Aha. No. A to vyberala moja mama. No tak mohla ísť radšej so mnou ona. No, čo tam budem vysedávať? Keď platím za televízor. Dúfam, že to nebude nejaká sladká ženská blbosť. Vieš, ako to myslím? Tak je to o žene, ktorej umrie manžel. No počkaj, ale teraz sa podrž, hej? Ona po jeho smrti začne kontrolovať všetky výpisy, dokumenty, listy a zistí, že to bol sériový vrah. Nemôže mlčať, musí to samozrejme niekomu povedať. A vieš, komu to prezradí? Švagrovi Dominikovi. Toho si potom tiež všimne, pretože on je sériový vrah. Ale ona je úplná chudera, pretože vôbec netuší, čo sa okolo nej deje. No ale zalúbi sa do takého anesteziológa a ten ju tak miluje, že kvôli nej toho Dominika otrávi. Akože úplne je to super, ja som vôbec do poslednej chvíli nevedela, že ako to skončí. Ja môžem ísť domov. Prečo? Lenže či ma dokonca ešte niečo prekvapí. No tak ako, samozrejme, že sa vezmu, ona otehotne, akože úplný happy end. A budú mať chlapca alebo dievčatku? Som zvedavý.